Na Slovensku práve prebieha elektronické sčítanie obyvateľov. Sčítať sa môžete vyplnením formulára na stránke www.scitanie.sk alebo cez mobilnú aplikáciu. Pokiaľ máte problémy so sčítaním alebo sa neviete sčítať sami, poproste svojich rodinných príslušníkov alebo využite našu infolinku na telefónnom čísle 02 209 249 19. Sčítanie obyvateľov domov a bytov. Sčítajte sa hneď teraz pre lepšiu budúcnosť Slovenska.